Mnoho ľudí si myslí, že Access Bars je len energetické liečenie. Ale realita je oveľa zaujímavejšia. Pri Access Bars pracujeme s jemným dotykom hlavy. A zo psychológie a neurovedy vieme, že bezpečný dotyk aktivuje parasympatický nervový systém, teda časť tela, ktorá je zodpovedná za regeneráciu a upokojenie. Pri takomto dotyku sa znižuje hladina kortizolu, čiže stresového hormónu, a zároveň sa uvoľňuje oxytocín, ktorý súvisí s pocitom bezpečia a dôvery. To znamená, že telo dostáva signál som v bezpečí a môžem sa uvoľniť. A keď sa telo uvoľní, tak sa začne regulovať aj myseľ. Takže áno, môže to pôsobiť ako jemná technika, ale jemnosť neznamená, že sa nič nedeje. Niekedy práve cez spokoj prichádza tá najhlbšia zmena.